my! Gratuluję przede wszystkim trzeciego miejsca Korze i trenerowi Kocjanowi. Wykonał naprawdę bardzo solidną pracę. Grając przez całą rundę atrakcyjnie, ciekawie. No i powiem szczerze, zasłużenie Ruch na tym trzecim miejscu się znalazł. Co do dzisiejszego spotkania, myślę, że spotkanie bardzo wyrównane. Właściwie przez cały mecz nie było zbyt wielu sytuacji podbramkowych. Wszystko się działo gdzieś w środku boiska. My akurat kontrolowaliśmy to, co na tym boisku się działo, ale też nie potrafiliśmy gdzieś zagrozić w dużym stopniu bramce Ruchu. Jedyna taka sytuacja, która przychodzi mi do głowy, to jest chyba uderzenie Stawarczyka było w 25 minucie i poza tym tych akcji było niewiele. Także taki pożegnalny mecz z rundą, ale może nie porywający. Dziękuję. Ťažko sa hovorí k meču, lebo teraz sú tie emócie trochu niekde inde, celkom možno v počiatkoch tej mojej roboty tu v Choržove, keď som sem vlastne prišiel a keď sme začínali celkom od spodu niekde a teraz sme tu dostali medále všetci, že to je ozaj niečo neuveriteľné, niečo, o čom som nikdy nesníval, že by sa to mohlo udať. Ale treba sa vrátiť k tomu dnešnému meču. Poviem tak, že bylo vidno na pivkáře vážnosť toho meču, že potrebujeme ten jeden punkt, že nechceli sme sa nejak spoliehať na Lechiu, že niečo ugrá na Gurníku. My sme chceli sami vyválčiť ten punkt, alebo tie punkty tu proti ťažkému protivníkovi, proti Pogoňu. Bolo to vidno na tých pivkářoch, že byli bardzo zdrenovaní, že sme nemali kontrolu nad pivkou, že sme stratili bardzo veľa piviek a praktične sme nemali ani žiadnu nejakú veľkú šancu, ale možno dnes to nebolo ani o nejakej kráse tej pivky, ale možno to bolo o válce, o to tretie miesto a tá družina to vyvalčila a za to jej patrí vďaka. Samozrejme za celý ten sezón pracovali bardzo trudno a to ocenenie, ktoré je v tom treťom mieste, je na mieste, že je to silná družina. Je to silná družina, budeme pracovať ďalej, aby tí, ktorí od nás odídu, aby prišli na stepní dobrí pivkáři, ktorí zaujmú miesto, kde bude vyššia konkurencia, vyššia jakosť v tej družine, ale to už sú plány do budúcna, takže dzisiaj nechajme emóciám taký voľný pád, aby sme si to užili ten dnešný deň a to tretie miesto a prajem pivkářom všetko dobré, nech majú dobrý úľav, nech prídu zdraví a nech dobre začne.